Uha, to je ťažká otázka. Keby to je na mne, tak určite by som zostal do konca kariéry. A myslím, že v živote sa stávajú už veci možno aj také nepredvídateľné, takže neviem, musel by aj klub chcieť, aby som ja tu bol do konca kariéry, takže takto nemôžem odpovedať za nich, ale keby to je na mne, tak určite rád. Určite áno, momentálne som tady hráč Spartaka, keby čo by sa musel stať, či by som mal najprv odísť a potom sa vrátiť, ale keby bolo možnosť zase sa vrátiť, ale ja verím tomu, že neodídem a tak skoro. Myslím, že manželské povinnosti musia odpovedať za mňa, že aj keby to není kvôli Spartaku, tak si to nemôžem dovoliť, ale samozrejme určite byť kapitánom Spartaka do konca kariéry. Radšej by som asi chytil nejakému Slovanistovi 16. februára, ale nesrandujem, keby sa podarilo, bolo by to dobre. A medzi týmito hráčmi asi Ronaldo. Ale viac by som si cenil asi, keby to bolo nejakému slovenskému týmu o niečo dôležité, o nejaké dôležité body alebo podobné. Čo mi páči Spartaku, myslím, že lepší klub asi na svete není pre mňa. Môžem povedať, že som tu vyrastal, cítim sa tu najlepšie, som tu ako doma. Myslím, že aj ľudia ma majú radi, ja mám rád ľudí okolo Spartaku, fanúšikov, takže lepší klub asi pre mňa nemôže byť. A či sa mi páči kolektív, či som sedol s novými hráčmi, myslím, že prišli veľmi dobrý chalani charakterov, čo vidíme v prvých dňoch. Myslím si, že aj kvalitní hráči a myslím, že za ten krátky čas tí noví, ktorí prišli, tak zapadli a si myslím, že vytvoríme naozaj dobrú partiu. Nespokojný a vytočený to určite nie je. Myslím, že to, že za nami chodia naozaj všade, či to je na blízke výjazdy, alebo ďaleké, alebo domáce zápasy, ako atmosféru vytvárajú a ako nás podporujú, tak to by som si ani nemohol dovoliť, si myslím. Takže myslím, že určite nie. Pred zápasom, ja mám nejaké také zvláštne, som veriaci, prežehnám sa možno jediné to. Na izbe som s Erikom Grendelom, že som bol spokojný, čiastočne som, ale nesrandujem, som spokojný aj s ním. A ja s ním dúfam, že on je aj so mnou a čo najradšej robím vo voľnom čase, tu v Turecku, moc toho není na výber, ale doma, samozrejme čas s rodinou, mám dve dcerky, takže mám toho dosť, musím sa im venovať. A okrem toho, no, to mi zaberie asi najviac toho času a okrem toho s kamarátmi si zahrať tenis. A so vzdialenejšou rodinou sa postretával, lebo naozaj není kedy, futbal nám zaberá veľa času. Takže mu vždycky je to naozaj ťažké, ale snažíme sa využiť ten čas. Ja som sa určite potešil, pretože mám pekné spomienky na neho, keď sme boli druhý v tabulke, ja som začínal, bol som vlastne trojka, on bol vtedy jednotka, chytával. Ja som bol vtedy mal mladý Fagan, on sa učil, pozeral som na neho s údivom. Som ho poznal predtým len z televízie a videl som, že to bol veľký talent a podobne, takže som rád, že sa nám cesty opäť spojili a myslím, že od toho času sme aj veľmi dobrí kamaráti. A naozaj som sa na neho tešil a či sa bojím, čo ma vytáči z postu jednotky. Myslím, že jednotka žiadna nie je. Nerad som, keď niekto také niečo, že to niekto nazve. Všetko bude záležať od súčasnej formy, ak to bude posúvať mužstvu a keď bude dobre pre mužstvo, že pôjde chytať Erik Grendel, tak pôjde ich chytať Erik Grendel. A ne, to strandujem, samozrejme myslím to na to, že podstatný je výsledok mužstva a keď to bude dobre, že pôjde Ľubo do brány kamenom, tak pôjde on, keď to bude ja, tak pôjdem ja, tak keď domino, tak až tak domino. Samozrejme nebojím sa, keby aj sa také niečo stane, že ľudia pôjde dobrá, tak to zo srdca budem prijať.
akože otázka, tak tatínko môj, pozri sa pod posteľ, tam ich asi nájdeš.